Zdravím vás, dámy a pani, tu je Darkyboss a my to zase pri natáčaní hry opäť Clash Royale. Dneska som si pripravil pre vás diel s otváraním častiek, potom ešte aj s hraním a také veci dokola. No, najprv chcem otvoriť častky, najprv golden častky. Ale to už dopadne, to je obyčajný častky. Tri častky. Nájdeme nič veci, ešte jednu. Veci. Dobre. Chcem si otvárať. Pokladný hrať. Veľmi rád by som vám povedal, že hra mám aj v deku Lava Hounda, to som získal v jednom videu, chcem tam ho vidieť. Má 3000 HP, takže to mám dobre. A ináč nič. Ale elity berú veľa. Dobre. Tak potom to dá, to neverím. Pekne. Našťastie sme vyhrali, videli ste, že to bolo také vyrovnané. No ale aspoň som rád, šetrím na klančestu. Myslím si, že do zajtra už môžeme mať na 10. A ak budete chcieť, tak do komentárov mi napíšte, že mám natáčať ďalšie diely. Nestal kliknúť. Dobre. Idem hrať ďalej. Nakončím zase arena. Idem sa tam po dobe dostal. Už som natočila iné hry, mal som iba jednu. A to je... veľký kmon na druhej strane. Som
zap. Dám tam celú barbariu. Teraz dám minion hore, alebo skeleton to myslím. Bola to stále skeleton army. To sa zničí. Baby Goon to zničí. To je to. Showtime! To sa mi nedarí. Mám tam Elite Barbarian a Gianta, aby zliečili. Nadúvanú z Mini Hordo. Nemám si hýra, ale vlastne nemám hod. Vlastne musím na to zavoriť. Ja by som vždy hral proti nejakému väčšiemu levelu ako som ja. To nechápem proste. Vždy a vždy a vždy. Vždy a prehrávam, no. Budeme prehrávať, čaute sa. Tak, z tohoto dielu to asi bude všetko. Napíšte mi do komentárov, čo mám natočiť, proste like za toto video nezabudnite dať. Ak ho nedáte, tak si vás nájdem proste. Dislajky neodporúčam dávať.